Tento týždeň začal veľmi zle pre mňa. V pondelok som bol dosť vypnutý. Vlastne noc predtým som zvracal a celý pondelok som pravdepodobne mal trošku aj horúčku. Mal som dosť zvýšené tepy, takže som vlastne musel mať taký neželaný rest day. Ale k môjmu prekvapeniu som bol v útorok už relatívne dobre na tom, takže som bol schopný absolvovať aspoň 2 také ľahšie behy počas toho dňa. No a v stredu som mal takú už trošku náročnejšiu session. Boli to kopčeky 400 metrové. 8 krát som sa to snažil spraviť v nejakom tempe okolo 4.15, 4.20 a štvrtok som mal vlastne potom ďalšiu session na dráhe. Bolo to 3x3 km v maratónskom tempe, v želanom maratónskom tempe, čiže pre mňa 4.12 až 4.15 a po každom 3-kilometrovom intervale som mal 1 km takého ľahšieho klusu. No a dneska som mal vlastne už len taký ľahší beh, 13 km, pretože zajtra ma čaká long run, zase na Moyburn Road s partiou, ktorá sme tu. Ideme 6:30 ráno. Teraz idem na masáž k jednému týpkovi, na ktorého mám kontakt od jedného kamaráta z High Altitude Training Center. Tak som zvedavý, aké to bude. Začínam totiž trošku dosť cítiť pravú holeň, s týmto už vlastne pri každom behu, tak som zvedavý, či mi s tým niečo bude schopný praviť, prípadne mi niečo povie a budem tak môcť zajtra ten long run absolvovať bez nejakých väčších problémov. Ten masér mi poslal také fotky, podľa čoho by som ho mal nájsť. Malo by to byť tuto za touto benzínkou, ktorú mi fotila, od ktorej ma vlastne navigoval, že by som mal ísť niekde za ňu, konkrétne tam k tej oranžovej budove, tak uvidíme, snáď ho tam niekde nájdem. Vôbec neviem, ako vyzerá, ale práve mi písal na WhatsAppe, že ma tu niekde pri tej oranžovej budove bude čakať. Tak sa nechajme prekvapiť. Toto je tá budova, kde mi ukazoval, že niekde okolo nej by to malo byť. Tak zatiaľ ho tu stále nevidím. Čau. Úprimne moc netuším, na ktorej strane by to malo byť. Mám po masáži. Nebolo to až tak hrozné ako naposledy u Paula. Toto bol vlastne James. Neviem, či ma trošku šetril. Bolo to určite príjemnejšie ako naposledy. James sa dosť venoval mojim chodidlám, ktoré sú extrémne bolestivé aktuálne. Tak dúfam, že to do zajtra prejde. No a aká je vlastne cena za takúto masáž? Je to 1000 šilingov, čo je približne 200 korún. Trošku menej ako 200 korún. No a takže preto sa tu vlastne takýto masáží dá absolvovať za tie týždne mnoho a verím teda, že sa k Jamesovi ešte vrátim. Dnes sa v rámci oddychového dňa po včerajšom dlhom behu idem pozrieť na jednu z miestnych atrakcií. Sú to vodopády, ktoré sú vzdialené asi 4 až 5 kilometrov pešo od našeho ubytovania. Takže by to dohromady mohla byť taká 8-kilometrová prechádzka s nejakým aj zaujímavým výhľadíkom. Včera sme mali jeden z ďalších long runov. Dal som 28 km v takom steady tempe, čož pre mňa znamená okolo 4.50, 4.55. Počas behu som samozrejme cítil holene, ale to potom trošku odoznelo. Cítil som aj pravú kyčel, ale takisto to nejakým spôsobom odoznelo a nie je nejaká extrémne citlivá dneska, takže to je určite fajn. S prvými 3 týždňami behania som veľmi spokojný. Zatiaľ sa mi vyhýbajú nejaké vážnejšie zranenia alebo bolesti. Každý týždeň som postupne navyšoval ten objem, takže vlastne prvý týždeň to bolo 70, druhý 80 a tretí týždeň 90 km. A verím, že ten ďalší týždeň bude konečne prelomenie zase tej stovkovej hranice, ktorá je pre mňa častokrát zakliata. Verím, že teda ďalšie 2 týždne budem schopný naplniť svoj tréningový plán, aby som sa vlastne
potom vrátil do Prahy cca 3 týždne pred berlínskym polmaratónom a verím, že sa bude môcť zase konečne priblížiť po nejakom čase svojmu PR-ku na polmaratón. Tak uvidíme. Tak pomaly sa blížim k tým vodopádom. Je to ešte, dúfam, že menej ako kilometr, pretože som skoro 4 km, takže už by aj stačilo. Tam dole sa nejak potrebujem dostať. Verím, že ma tam zavedie táto cestička okolo až dole. Úspešne som dorazil k vodopádom, volajú sa Kesup Falls a moc ľudí teda nie je. Konkrétne som tu sám, takže aspoň si to tu môžem užiť. Pred chvíľou som bol tam hore, takto som sa vlastne musel dostať po cestičke až sem k vodopádom. Samozrejme nie sú to vodopády, na aké som bol zvyknutý z Filipín, ale celkom pekné. Dnes sme stávali o 6:00, aby sme mohli 6:30 vyraziť do Eldoretu na Kipchogeho trať, ktorá je známa tým, že práve v útorok tam trénujú najlepší kenskí bežci. Uvidíme, koho tam dneska stretneme. Ideme sa tam vlastne zatrénovať aj my. Samozrejme v trošku pomalších tempách ako Keňania, ale tak to nás sa neodradí od toho, aby sme tam išli. Cesta autom tam trvá cca 50 minút, takže za chvíľku sme tam. Tréning na štadióne Kipchogeho, ktorý stále nie je úplne celý dostávaný, ale to im nebráni v tom, aby tu trénovali už roky. Dneska tu trénuje aj Kipchoge, už sme ho videli na dráhe. Snažil som sa ho aj natočiť. Ďalšia session za nami, tentokrát 12x800 metrov s minútovou pauzou, tempo okolo 3:55. Ťažké to bolo, ale nejak sa to podarilo nakoniec. Počas tréningu som ešte videl odchádzať už Kipchogeho, tak som rýchlo za ním ešte bežal, aby som stihol nejakú selfie, čo sa nakoniec podarilo, asi ako poslednému na tomto štadióne. Takže dnešný tréning hodnotím určite ako úspech. Už som sa stihol aj prezliecť. Sme tu kopec zaujímavých ľudí. Bola tu aj šampiónka cross country, mám taký pocit. Neviem úplne vysloviť to jej meno. Teraz ešte pôjdeme do nákupného centra si kúpiť nejaké veci, ktoré nám chýbajú a potom už zase do kempu.